Dar, dneska som sa rozhodol, že pôjdem pozrieť do lesa na huby. Je spárno, prší každý deň, aj v noci pršalo. Takže niečo by z toho mohlo byť. No, počasie zase. Zase také ako včera, no. Tak asi zase dôjde na dážď. Zase bude sranda. Tak, onedlho vôjdem do lesa. A keď niečo nájdem, tak sa ozvem. Zapnem kamerku a ukážem vám, čo som našiel. Ak nenájdem nič, tak toto video nebude. Alebo aspoň vám ukážem, ako chodím po lese. Budím. Je neuveriteľne dusno. Mám pocit, že som v skleníku. Lieta tu plno hmyzu. Hrúza. Hrúza a des. Asi vojdem do lesa a pôjdem po lese. Tu huby veľmi nie sú, ale potrebujem sa dostať na jedno miesto, kde zvykli byť. No len, neviem prečo poslednú dobu tu v našich lesoch je s hubami nejako. Je to tu biedne, no. Aspoň na mňa nesvieti slnko, ale dusno a vlhko je tu. Neuveriteľne. Škoda, že to nemôžete zažiť. Ako to tu všetko vonia. Lebo tá voda zo zeme sa odparuje. Je tu malý suchohríb. Neviem, či ho zoberiem. A možno hej, aspoň na praženicu.
Musím sa napiť. Je prišerne dusno. Pozadí počuť hrmenie, ale to je ešte ďaleko. Poriadne sa zotmelo. Hmyz je neuveriteľne otravný. No ale huby nejak, no, neviem, zatiaľ som nič nenašiel, okrem toho maličkého suchohryba a jednu holubienku, tiež takú maličku, nič iné v košíku nemám. Tak, neviem, no. Bieda, bieda. Neviem prečo, ale nejak poslednú dobu tu huby niet. Čo sa deje? Nerozumiem tomu. Alebo jednoducho ja nemám šťastie. Neviem. Tak či tak ešte tu budem chodiť. Nejdem preč. Mám s sebou aj nejaké jedlo na svačinku, tak sa možno aj najem, keď ma nechytí búrka. Oho, vidíte to? Takže predsa mi len les niečo dal. Neviem ešte v akom je stave, ale je krásny. Super. Vyzerá byť v poriadku. Je trošku taký od tej vody, lebo je veľmi mokro, ale parádny. Oho, jakú mám radosť. Ty pána. No, tak sa poriadne rozpršalo. V lese pod stromami zatiaľ ešte jak tak neprší, ale to o chvíľu príde, keď premoknú listy. No zatiaľ nič. Okrem toho krásneho dubačika som nenašiel nič. Akurát dvoch bláznov na štvorkolkách. No, ale preč ešte nechcem ísť. Skúsim prejsť na druhé miesto lesa a tam pochodím, že tým niečo nenájdem, lebo tu už som nenašiel vôbec nič. Začínam byť aj hladný, tak rozmýšľam, či sa nenájem, pokiaľ ešte sa dá. No, alebo počkám, či neprestane pršať. A idem ešte ďalej do lesa. Je dobré do lesa nosiť klobúk. To je jedno, či prší alebo nie. Klobúk zabraňuje tomu, aby vám vetvičky, listie alebo nejaký bordel padal za krk pod bundu. A keď prší, tak voda steká pod klobúku a nie po krku dole. Mokrý budete, ale aspoň nebudete cítiť ten nepríjemný pocit, jak vám to stieka po tele dole. Tá studená voda. No riadne prší a o chvíľu budem mokrý. Nemám na sebe nič nepremokavé. Takže ak nájdem nejaké pekné miestečko, tak sa nájem. Prichutil dažďa. No a ešte sa popozerám po hubách. No, vonia to tu úžasne. Mali by byť, no len nejak nie sú.
Teraz už naozaj leje, leje a leje. Už som celý mokrý, ale nepovažujem to za tragédiu. Ono to, že prší, netreba brať ako zlo. No jednoducho prší, je to tak, treba to prijať ako fakt. To je príroda, tá sa neriadi podľa toho, čo sa nám páči alebo nepáči. No zatiaľ nič. Prešiel som do druhej časti lesa. Je to podobné ako tamten, čo som našiel, ten dubák. Našiel som akurát jednu holubienku ešte, ale okrem toho nič. Akurát veľa vody. Že? Les vonia po hubách, všetko tu vonia. Len keby som tak ich ešte našiel. Možno, že budú neskôr, neviem. Neviem. Ešte sa tu chvíľu popozerám. Aj tak nemá zmysel teraz utekať k autu, alebo čo, aj tak som opil, je to úplne jedno. Akurát chcel by som sa nájsť, no ale v tom daždi by som mal celé jedlo mokré, takže zatiaľ to nepripára do úvahy. Možno, že sa nájem až doma. Zabera na intenzite. Teraz to ma drabí. Už dlho som takto nezmokol v lese. Včera na Ružine, no ale to bolo iné. To som bol na vode. Teraz som v lese. Vždy som niekde. No, takže ľudia, brutalita. Tak, ja už som nenašiel nič a sa poberám pomaly domov. Dúfam, že som našiel tú správnu cestu, lebo som sa tu zase zamotal. Ono, keď dávam pozor, či na huby, ako keď hľadám huby, niekedy stratím pojem o smere a potom to znova musím nájsť, no. Blúdim hore, dole, chodím, pokiaľ neuvidím niečo, čo poznám. Tak, snáď idem dobre. No. Takže. Toto. Až to nič. No, takže. Aj dáš prestáva, búrka prešla.
ja sa týmto rozlučím. No, ešte vám ukážem jednu krásnu hubu, i keď je do vatu. A možno, že ani nie je jedovatá, keď je to muchotrávka ružovkastá, čo asi aj je. Áno, tak tá jedovatá nie je. Je jedlá, ale ja to nezbieram, nebudem to riskovať. Holubienka, tu si vezmem. Urobím si dneska praženicu toho, čo som nazbieral.